Konečne je to tu, moje najobľúbenejšie 2 týždne z celého roka. Spoločne s mojimi kamošmi si každý rok počas zimného obdobia vytvárame Minecraft server, na ktorom väčšinou hráme iba pár týždňov. No teším sa na tie týždne ako na Vianoce. Vážne nič sa nevyrovná mierumilovnému, pokojnému... Mňa zabil tvoj pes! Minecraft sessionu. Rozhodol som sa, že vám našu 2-týždňovú Minecraft fázu budem dokumentovať. Tak dúfam, že si to užijete. Čo ti je? Tu je ten zombík z vody. Zombík z vody. On možno bude mať ten Aquamenovú zbraň. Nemá. Choďte smerom za mňou. Ja som sa tam zakopal a ťažím uhlie. Ja neviem. Podľa mňa tu bude tak, kde dedina. Mňa zabil tvoj pes! Nezabil ťa môj pes. Bál, ty si kok... Ja ti hovorím, že Jadové, ja keď ho stretnem, tak to ti hovorím. Prestaň, to není jeho vina. Nie, vôbec, ja ťa omylom udriem proste. To si ma nemal udierať proste. Dobre, kde ste? On ma... No. Páťo, on mňa zabil zombík. A tvoj pes ho bije. A tvoj pes horí! Emo, on zomrel. Si nerob že mi to... Ne, on zomrel. Ja toho malého zmrda dobijem. Emo, on ma zabije. Emo, on ma zabil! Tak ideme do tej cavey teraz? Poďte, hej, ja si pripravím. No ne, neviete hrať túto hru, musíte mať prvé nejaké základné vybavenie, ako ja. Hej, pozri sa, vidíš? Pozri sa na mňa, Martin, vieš čo ja mám? Martin, vieš čo ja mám? No veď to, a vieš čo, Paťo? Vidíš toto, že v čete, že Patrik Shin váš skeleton. Mám pre teba kvietok. Jak sa vyhaduje? Ne. Kde ste? Kviečku. Ďakujem, ja ti nasvietím. Kde ste? Lukas, prečo? Dole, pozri sa dole. Chlapci, jaká je šanca? Počúvajte, jaká je šanca? Môžem počuť? Počúvajte, ja som hodil 4 vajca a mám tu 5 sliepky. Hodil som 4 vajca a mám tu 5 sliepok. Prísahám. To neviem, či je možné. Počkajte, poďte za mnou, ja vám ukážem tú tajomnú caveu. Pozrite, aké je nenapadné, vidíte? Á, ja som si nevšimol ani. Ale keď nemáte dosť života, tam to je akože dosť také, že full damage. Dobre, tak stojím a tu idem, že piecť. Upeď si. Ja mám na to životy. Aj keď nie, Martin... Nechutné zvuky tu idú z tej cavey. Kuriatka tu nechám. Poďte, Lukas, vidíš, ja som ti dal odvahu, to je jak proste Spartani, vieš? Oni tiež svoje proste postihnuté deti takto skopovali zo skaly. Ty si celkom postihnuté dieťa. No. Super Lapis, čo ďalej? Nie, ale tam ďalej to je reálne, Lukas, že Elden Ring Experience. Reálne? No že... Celkom, hej. Hej, že vyzerá to dobre, že? Som zvedavý, som fakt zvedavý. Poď, ale opatrne, vidíte? Pozrite, čo tu je. Chápeš, Páťo sa chváli miestom, ktoré som objavil ja proste. Emo, a ty sa chváliš diamantami, ktoré som objavil ja. Kámo, to sú lavové lázne, jazera lázne. Jazera lázne? Jazerové lázne. Pozri, ja vykopem tieto veci, si ich vezmem so sebou. Týko sa akože kopať. Pravíme, kámo, 300 000 IQ. Kámo, normálne most som si postavil, jak Mojžiš. Jak Mojžiš? Hej. Mojžiš si postavil most. Mojžiš, áno. To Biblia sa plete, že on roztvoril more, však to nevie človek. Ne, prosím, ja som zomrel! Som hore. Môžeme si dať takú dohodu, prosím, kolektívnu... Jakú chceš kolektívnu dohodu? No poď. Kolektívnu dohodu, že vyjdeme z tejto cavey, hej, a povieme, že normálny gameplay, hej, že proste, že ideme stavať domček a takéto veci. Super, Martin, že si cover with diamond. Ty si Martin, fakt. Ty proste zás prvé sekundy hry si najlepší v tejto hre. Dobre, ja rozmýšľam reálne o tom, že nejdeme už že do endu, že na draka, alebo také niečo. Poďme to vlastne speedrunovať túto hru. Martin, ty budeš mať jedno video z tohto. Prečo nenatáčame speedrun? Speedrun? Však už to hráme hodinu. Kámo, tu je ten obrovský les s tými obrovskými strommi. Veľkými. Džungla? Nie, to druhé. Ten môj obľúbený, Spruce. Bruce? Ja horím, čo mám robiť? Pomoc, ja prestanem horieť. Pronto. Ja prestanem horieť. Jak môžeš horieť? Dobre, stop, spravte takto stôl, alebo niečo proste. Ne, to je pec. No dobre, no. Počkaj, ja už viem jak. Tak. Ne, idem. Áno, no, Emo. Počkajte, Martin! No, ty si propového psa, ty si gadžo. No dobre, Emo, sadni ho a zomre. Sadni alebo zomre, máš 5 sekúnd, raz, dva. Môžem mu dať výchovnú? Daj mu. Prestaň vrčať. Nie, ja som ho odsádol asi. Ja som ho odsádol.
Emil, posaď ho. No je to aj pes. Ja musím myslieť, že si niečo viac? Emil sa povyšuje úplne. Poď tu ku nám do diery. Ty si že M-ko? Sagi! To si ho dal proste rovno kúpateľi. Vieš čo vidím? Dobre. On sedí na mojom mieste. Choďte preč. Prosím, ja to musím spraviť rýchlo. Zakryjte mu oči takto. Dobre, Emo, ty si normálne ja ti hovorím. Počkaj len, tak toto si ide. Ale zobral aj môj pes, že? A môžem šoferovať? Šoferuj. Lukáš, ty nemáš vodičky, takže... Ne, Lukáš, ty šofer. Dobre, Lukáš, však ty nemáš vodičák. Tam nie sú tu policajti, chápeš? No a čo keď dojde morská stráž? No, asi na hraty. Kobra 11. Toto video by mohlo vyeskalovať tým, že nájdeme dedinu. To si povedal jak ChatGPT, Emo. On pláva s delfínmi. No áno. Vidíš ho? Chlapci, ja som sa strátil. Poďme doľava, tam sú úplne hory. To čo je? Tam je dedina na skále. No ja som vám vravel, že som dačo zahľadol. Kámo, čo ti šíbe? To jak vyzerá? No, ty si to úplne predpovedal. Nemáte, Martin, máš food? Mám food, však poď hore, kámo, tu sú druhé lietojak, to je zaujímavé. To čo je? To je úplne jak Avatar, kámo. A dva Iron Golemovia. Ale tu chceme už... Nie, čo ti šíbe, ja chcem iba proste skonsolidovať. Zdravím. Ty by si potreboval pásku aj na to druhé oko. Ale vy ste v Spruce Logu? Čo je Spruce Log? Akože čierne drevo? Nie. Nie, my sme v tom Taiga. Akacia. Taiga. Kokos. Nie, vy máte akaciu. Počkajte, tie biele stromy? Nie, akacia. Martin, poď ku mne. Ja ti vyhodím vít a ty to poskladaš do chlebu, hej? Lebo ja to nedokážem. Ja by som vít poskladal do dačoho iného. Poďte ku mne hneď, right now. Všetci do stredu na meeting. Idem na to. Ku zvonu, zvolávam. Dobre, no, vítajte tu, poďte za mnou. Prav nám nejakú obhľadku. Emo spádol. Proste takto. Uchaz. No poďte za mnou, poďte za mnou. Hej, sliepky, máte si to? Proste krásne, tu máte tu sliepky, ovce, lamy, ovce. To je takzvaná diverzita. Áno. Počúvajte, podľa mňa by sme sa mohli zhodnúť na nejakej jednej tematike. Že či to chceme mať nejaké, že staré, alebo že moderné, alebo že neviem. No ja budem mať, ja už presne viem, ja budem mať taký, že Tony Stark barak proste. Nejaký mal Tony Stark barak? No neviem, ale podľa mňa to bol dobrý. Dobre, ja som sa teraz rozhodol, že ja budem mať hlavne pod zemi asi nejaké komplexy, že ja budem mať iba Ja tak. Nejak pozdravujem do rodinu, moju priateľku, moju rodinu, brata. Čo? Kde mám uhlie? Vy špiny? Kde je pec? Čo som vám tu dal pec? No a dosť. Kto mi zobral uhlie? Páťo, máš moje uhlie? Kto má moje uhlie? Ja uhlie? Tak to kradne uhlie, hej? Nie, tak to zobral uhlie. Tak už tu máme prvé poťaže, hej? Tak to skoro. Zlodia uhlie. Kámo, akože čo tu chodí? Mikuláš? Brať deťom uhlie do oného? Na Mikuláša, alebo čo? Mňa takto okradol už dávnejšie. Ukaz, kde mám uhlie? Podľa mňa... o tom nič. Vtedy, jak ma zabil... Ako môžeš vidieť a pozri sa do tejto tu, tak tam je, že nič. Kámo, ani ukaz nemá uhlie. Emo, ty si, že jediný proste oden. Ne, nemám. No Nemám. Kde si? Ňomom. Ty kde si stávaš domy? Nezobral. To je čo za logiku? Ja sa neviem. Poďte sa prosím Ema, pozrieť. toto je že tragédia. Čo, ja? No toto je tvoj dom? Nie. A čo je toto, Emo? Kde? Čo je Emo, za čo je tebou. toto? O čom vy hovoríte? Za obelisk, Emo. No tam to mal byť môj dom, ale nepáči sa mi to. Fakt? Čiže ty si teraz spravil, počkaj, poď sem. Ale on teraz spravil to, že proste zničil krásnu dedinu, hej. On tu rozobral dom, tu je že levitujúca strecha a okna. Kúkaj čo robí. A vrať mi uhlie. Však nemám, ty debil. No nič, idem ja ťažiť uhlie. To je, ja ho zabijem. On si zase postavil dom 5 metrov odo mňa, to je gáčo. Ja ho vypálim rovno teraz. Treba tu začať pestovať proste obilie, zemiaky, merku, ekonomika, aby nestagnovala. Lebo aktuálne stagnuje všetko. Ukaz! No? Napadávajú nás. Nie, sú tu pillagery. A rovno pri dedine, a to iba jeden, taký osamotený.
Oni sú tu vedľa dediny, však Ježiš, oni ich zabijú. Ja mám málo života vlastne. Tu je ten vodca, pomoc. Čo teraz? Jak ho mám zabiť, že by nebol raid? Odiť, len od neho odiť. Ale však oni sú pri dedine, oni to zabíjajú jasné, morčata, dedinčanov. Ja som zabudol, že vlastne tu už nie sú tie efekty. Pozri, kde si? Ja som dostal fľašku. Tak, dobre, no nič. Idem ja asi ťažiť oné veci.